vidíš, vidíš. Častokrát počujem vidíš, vidíš a slovo vidíš vyzdvihuje dospelú osobu, ponižuje, hodnotí toho dieťaťa. Ako náhle používame slovo vidíš, chceme poukázať na svoje vlastné kvality, na to, že ja som dobrý, ja ako rodič, ja to vidím dobre. Musíme vnímať jednu vec. Každé dieťa má za všetkým pozitívny zámer. A my ten zámer hodnotíme práve slovným výrazom, že vidíš, my sme ti povedali. V tom okamihu dieťaťu dokážeme znížiť sebavedomie. Teraz si predstavte, že týždenne 5 krát poviete vášmu dieťaťu, že vidíš, my sme ti povedali. Za rok je to 250 krát. Za rok 250 krát vyzdvihnete seba a nie vašho dieťaťa.